Zdravím vás. V tomto videu by sme vás chceli upozorniť na nedostatočnú ochranu sieťovaných ochranných okuliarov a masiek, ktoré sa už dlhšiu dobu vyskytujú na airsoftovej scéne. Sú bežne dostupné v rôznych shopoch s airsoftovým vybavením, prípadne na internetových obchodoch. V teste si ukážeme, aká je to veľmi chabá ochrana vášho zraku, vášho zdravia, a preto by ste si mali by ste pouvažovať o tom, že či je to dostatočné pre vás, alebo radšej nezvoliť nejaký iný produkt. Sieťované ochranné prostriedky ľudia volia kvôli tomu, lebo sa nezahmlievajú ako bežné airsoftové okuliare. Ukážeme si, ako zvoliť správne. Tie, ktoré vás neochránia, majú úplne chabú ochranu, sú okuliare z perforovaného plechu. Ten plech je veľmi tenký, to perforovanie ho oslabuje, čiže ochrana je tam nedostatočná. Robia sa vo viacerých variantách, aj ako napríklad takéto ochranné masky alebo slim okuliare. Tie kvalitnejšie výrobky spoznáte podľa toho, že nemajú perforovaný plech, ale pletivo, ktoré vám zaručuje dostatočnú ochranu. Pri kúpe takýchto ochranných sieťovaných prostriedkov cez internet sa uistíte, o ktorý model ide, ktorý ste si vybrali, a v teste si ukážeme, ako tieto ochranné prostriedky dopadli. Na test použijeme zbraň z krabice od značky Cima, nie je nijak upravovaná, upgradeovaná, je to zbraň v základe. Túto zbraň na test použijeme strelivo 0,2 gramu. Prejdeme si merákom, aby sme videli, koľko zbraň má FPS. Zapojím baterku a môžeme ísť na to. Poďme si vyskúšať ochranu pomôcky. Porovnáci test sieťovaných ochranných prostriedkov ste videli. Záver si urobte sami. Porozmýšľajte, či je toto vhodná ochrana vášho zdravia
si pozrieť aj naše ďalšie videá.